Základnou vecou v rámci budúcnosti bankovníctva je to, že nám neuveriteľne rastie konkurencia a zároveň služby a produkty, ktoré teraz banka ponúka, ktoré sú tzv. Tradičné, budú absolútnou komoditou. To znamená, že to, čo na čo sa potrebujeme sústrediť, sú služby, ktoré sú netradičné, postavené na lepšom pochopení zákazníka, lepšom spracovaní dát a hlavne poskytovanie tej služby naozaj od začiatku až po koniec. Tá budúcnosť spočíva v tom, aby ste zjednodušovali stále služby, boli bližšie k zákazníkovi, tie trendy sú jasné, zjednodušovať služby banky aj voči klientom, čo sa týka ich presunov medzi rôznymi krajinami. Myslím si, že naozaj to, že nebáť sa zmien a ten strach zo zmien, aj keď vidíte, že sa niekam uberá smerovanie toho celého odvetvia a narúša to váš business model, hej, berie vám to kvázi to, na čom chcete zarábať alebo na čom už zarábate, tak naozaj aj skrz to sa zmeniť ako spoločnosť. Bez dôvery a bez bezpečnosti banka nie je nič. Ale tá bezpečnosť nie je len o tom, že chrániť vaše údaje, chrániť vaše dáta, chrániť informácie alebo vaše nejaké vzorce správania, ale naozaj je to o tej dôvere, že my s tými dátami budeme nakladať eticky, ale tá bezpečnosť je napríklad veľmi dôležitá aj v tom, že vás dokážeme ochrániť aj pred vašimi zlými rozhodnutiami. Minimálne v podobe toho, že vám dokážeme poradiť napríklad, ako narábať s nejakými financiami, ako prefinancovať alebo získať prostriedky, bez toho, aby ste urobili niečo, čo by ste potom naozaj v budúcnosti veľmi ľutovali. Ľudský kontakt v bankovníctve bude stále prítomný, ale do veľkej miery nie pri tých činnostiach, pri ktorých ich potrebujeme teraz. V momente, keď bude mať problém, ktorý bude vyžadovať naozaj komplexnejšie rozmýšľanie, tak je strašne dôležité, aby tá banka tú prítomnosť a toho človeka za tým mala, aby ten človek sa s vami stretol. Ľudský kontakt bude čím ďalej tým viac dôležitejší v rámci budúcnosti toho bankovníctva.